Kysucká knižnica v Čadci, mesto Turzovka a obec Klokočov vyhlasujú 20. ročník literárnej súťaže Jurinova jeseň. Zúčastniť sa jej môžu začínajúci autori bez vekového obmedzenia. Všetky podrobnosti nájdete na stránke knižnica-čadca.sk. Spoločenstvo Ladislava Hanusa pozýva na bratislavské Hanusové dni, ktoré sa uskutočnia od 13. do 17. júna v Bratislave. Tešiť sa môžete na diskusie a prednášky z oblasti teológie, politiky, psychológie či iných vied. Nebudú chýbať ani duchovné a umelecké podujatia. Všetky podrobnosti nájdete na stránke hanusovedni.sk. Ústav pamäti národa a Kongregácia milosrdných sestier svätého Vincenta Satmárok pozývajú na odborný seminár pri príležitosti z výročia narodenia sestry Bernadety Pánčiovej s názvom Príbeh naplneného života. Podujatie spojené s otvorením výstavy sa uskutoční v stredu 12. júna o 14. hodine v priestoroch Univerzitnej knižnice Katolíckej univerzity v Ružomberku. Všetky podrobnosti nájdete na stránke satmarky.sk. Grécko-katolícke arcibiskupstvo v Prešove a Združenie Sakrálne spevy Východu pozývajú na 33. ročník Festivalu duchovných piesní Byzantského obradu, ktorý sa uskutoční od 14. do 16. júna v katedrálnom chráme svätého Jána Krstiteľa v Prešove. Vstupné je dobrovoľné. Festival sa koná pod záštitou arcibiskupa Jonáša Maxima. Všetky podrobnosti nájdete na stránke grkatpo.sk. Bohoslovci kňazského seminára svätého Gorazda v Nitre pozývajú ministrantov na tábor Minfa, ktorý sa uskutoční v 2 turnusoch. Prvý sa bude konať od 30. júna do 5. júla a druhý od 7. do 12. júla. Oba turnusy budú prebiehať na fare v Dolnej Krupej. Tábor je určený pre ministrantov od 9 do 15 rokov. Všetky podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke minfa.sk. Komunita Šemin Nov pozýva na stretnutie Kána pre manželov, ktoré sa uskutoční od 14. do 20. júla v Nitre. Kána je určená pre všetkých manželov, ktorí chcú prehlbiť vzájomnú lásku, komunikáciu a porozumenie. Pre deti je počas stretnutia pripravený osobitný program. Všetky podrobnosti nájdete na stránke kanapremanželov.sk. Komunita blahoslavenstiev pozýva na stretnutie rodín, ktoré sa uskutoční od 14. do 20. júla v Rodinkove. Pre rodičov sú pripravené prednášky, priestor pre spoločnú a osobnú modlitbu a komunikáciu. Deti sa môžu tešiť na rôzne hry a tvorivé dielne. Chýbať nebude ani spoločný program. Okrem členov komunity blahoslavenstiev sa môžete tešiť na grécko-katolíckeho kňaza otca Františka Sochoviča. Všetky podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke blahoslavenstva.sk. Františkánska rodina pozýva na besedu s Ernou Puc, autorkou knihy Franz Jägerstätter Mučeník, ktorá sa uskutoční v stredu 12. júna o 17. hodine v dolnom refektári kláštora Františkánov v Bratislave. Kniha hovorí o príbehu blahoslaveného Franza Jägerstättera, ktorý bol kostolníkom a členom 3. rádu svätého Františka. Odmietol službu v Hitlerovej armáde počas druhej svetovej vojny na základe výhrady vo svedomí, za čo bol odsúdený a popravený. Beseda sa koná v rámci Dní svätého Antona. Viac podrobností nájdete na stránke františkáni.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.